Samozrejme chystám nejaké nové veci a dneska som si pre vás nachystal pecku, ktorá není možno až tak stará, ale je, pretože je z roku 2013 a produkoval ju producent tzv. Aceman plešaty, týmto aj zdravím, takže počkaj, tomu ver! Zas vystupím jak 90 ročí Zedo, čekuj. Tlsi človek sa tam nedostane, ty kokos. Yeah. Aceman. Repiky staré matere, RITMO je moje meno, sídliskový sen. Toto autíčko stojí 500 000. Čekuj ten flow. Yo, stále nedosiahol som to, čo som chcel. Plnú hlavu nápadov a vašich tiel. Čakali nebo, ale čaká na nich hell. Aj tak ma nestáhnu so sebou do pekel. Ja som to nikdy nehral, takto som to chcel. Všetko som dal do hudby, skapem kvôli nej. Ďaka nežijem pravý život a ne fake. Stále sypem z rukava oheň, že spáluje ich, hej. Stále som pre nich most, tvrdá pravda. Ne Harvard, ten Bankhard to dokázal, škandál. Pochádzam zo stoky chudoby a bahna. Strácam to celý život, nestrácam nadhľad. Stále to robím pre ľudí, lebo to mám rád. Stále to robím pre stokárov, lebo to mám rád. Zo všetkých reperov som dal do toho najvádz. Aj tak som není král, ani hviezda, ale bastard. Stále som ten istý vagabunda čávo. Aj tak som není král, ani hviezda, ale bastard. Polovičný romák, polovičný gáčo. Idem si bez rešpektu pre svoj cieľ. Dokedy kým neskápem. Poj. Yo. Stále som ten istý inteligentný čávo, v kerom sa nevyznajú a nemajú návod. Stále dokáže zabíja seru, áno. Stále hrdý na môj vyjebaný národ. Stále sa ti viem pozrieť do tváre, dokedy kým neskápem. Kokos, to je strašné, bráto. To je strašné. Ale všetko je možné. Jeden z vás, kto to teraz pozera, tak ho určite bude mať. Pretože všetko je možné, bráško. Jo? Poď to ešte počekaj. Čo ti jede? Zvukáš to? Takže... Len tam nejaký gáčo nomaj išiel dole a začal mi tam pičovať, že čo tu jazdím. Čo si mu povedal? Že bráško, ukludni sa. Čo, môžeme? Pozor zajac! Ináme. No daj! Ty koko! Robi G. Pekne sa pozdrav! Čau bráško. Čau. Zarepuj voľaťu. Toto penlode preplávané more, berem čo je moje hnoje, jebem slova tvoje hlave zdroje, ako zdroje, tak sa pojed. Koko. Carrera GT, nočný život.
to je je BMW 750D, nechcem fake friends, ne ne, Audi, te... Robu! Ale čo ja? To je sestavička, co? Počkaj, musím ísť zvlášť asi. Pozri, aké mihalnice. Čauky. To sú tvoje? Jasne, že nie. Nevadí, aj tak ťa cením. Hey guys, welcome back to my channel. To jasne? Áno, ale sme cigáni, nevadí. Čo je? Spíš, môže mieť peniaz takový cigán, ty skupino? Erik, aké písmeno si napísal? A to je aké písmeno? E. Výborne. Dobre. Si u nás prvýkrát. Vlasa. Môžeme s chlapcami. Čo mám robiť? Môžeme ja potom, maminka? Teraz nie, ale... Pokrčí, že na men. Rubník na omoře, hleba na omoře. To bude 64 euro. 60, díky. To je dost, že jsi nás taky jednou vyvez! Že jsi udělal něco pro rodinu! Ti bude v telke. Budeš. Kedy? V životě! Pojď na kolena. Jo? Dobre. Michael Jackson mood. Jasno. Koľko bráško, nejtož mi detaily do piče. Chlapci, rozsvičilo, pozor. Na to, že jak sa rozsvičuje. Hlavne, že opatrne do toho airbagu neskákať na hlavu, na nohy. Máš to na zadok, to je toto modré. Do tuto, do okociek neskáka na hlavu. Nie. Yeah. Ešte nie na hlavu. Čo robíš, poď von ty? Ja jak sa vyjebám. Dočka, ja to dám, aby som skapal. Máš to? Prepáčte, ale madame Kabalé sa nám zasekla v takom úzkom portáli, tak budeme musieť asi chvíľočku počkať. Štván, krásne voňaš ty, Playboy. Všetci jebe dál, pozri koľko sekúnd pred koncem. Pachovi.
Dáš to? Pokapali všetky mŕtve ryby v tejto vode, udomácnila sa tu tá nenasytná beštia. Odo mňa nikdy nevieš, čo môžeš čakať a neporadí ti ako na to ani tvoja veštica. Keď sa jedna oreb dokážem zo seba vypaliť takú energiu, že zhorí tvoja vesnica. December, album Triumf, čiže 3UMF. Počkaj, ešte raz, ešte raz. Počkaj. Ja si kúrujem hodne, ty kakas. More, ja mi to A wimbo,